Volám sa Marko, študujem filozofiu na Oxforde a ty a ja sa práve vydáme na cestu. Na cestu skúmania celého sveta. Tvojho sveta. V snahe zistiť, čo mu dáva zmysel, čo ho robí krásnym, odkiaľ pochádzajú jeho zlá a napokon, aká je samotná podstata reality. Počas tejto cesty budeme spochybňovať každý aspekt tvojho osobného života. Prečo robíš to, čo robíš, prečo si myslíš to, čo si myslíš a prečo cítiš to, čo cítiš. Možno ale poviete, že to všetko sme sa už naučili napríklad niekde na strednej škole psychológie alebo v biológii alebo v anatómii a fyziológii. A je pravda, že veda nám určite môže pomôcť pochopiť naše myšlienky, pocity a činy. Ale na tejto konkrétnej ceste sa budeme venovať aspektom ľudskej existencie, ktoré nemôžno vysvetliť len hormónmi alebo neurotransmitermi, osobnými skúsenosťami či dedičnými predispozíciami. Pretože všetky tie chemikálie a zážitky, ktoré z nás robia to, kým sme, môžu vyvolať rovnako veľa otázok, ako vlastne dávajú odpovedí. Napríklad, ak sú všetky moje rozhodnutia naozaj len výsledkom toho, ako som bol vychovaný a aké chemikálie mi kolujú v mozgu, sú potom moje voľby vôbec slobodné? A ak nie som naozaj slobodný rozhodovať sa a vyberať si svoje činy, tak ako môžem byť za ne zodpovedný? Namiesto toho, aby sme sa len pozerali na svet a popisovali, čo vidíme, budeme ho aj hodnotiť. Nepríjmeme nič ako samozrejmosť, odložíme svoje predsudky, teda aspoň budeme sa o to veľmi snažiť a urobíme všetko preto, aby sme svet videli tak, ako sme ho nikdy nevideli predtým. A mimochodom budeme sa rozprávať aj o superhrdinoch, o tom, čo nás Clark Kent môže naučiť o pojme identity a zistíme, ako nám Matrix môže pomôcť pochopiť život a dielo Reného Descartesa. Áno, film Matrix bol inšpirovaný jeho filozofiou. No a tiež sa pokúsime odpovedať na nezodpovedateľné otázky a lámavé paradoxy, ktoré trápili géniov celé tisícročia. Bude to náročné, poučné, frustrujúce a ak svoju prácu robím dobre, zostane ti to v hlave ešte dlho potom, čo sa naše cesty rozídu, pretože sa začíname venovať filozofii. V súčasnosti ľudia často používajú slovo filozofia na označenie nejakého svojho názoru alebo prístupu k určitej téme. Napríklad môžeš mať svoju filozofiu, čo sa týka vypražaného rezňa. My však budeme toto slovo používať v užšom význame ako spôsob prístupu k svetu, ktorý má svoje korene v starovekom Grécku približne 500 rokov pred našim letopočtom. Bola to doba veľkého intelektuálneho pohybu po celom svete, v Ázii sa v tom čase rozvíjal buddhizmus a džinizmus, zatiaľ čo v Grécku sa začínalo formovať filozofické myslenie. V tej dobe existovali bardovia ako Homér, ktorí sa snažili pochopiť a vysvetliť svet pomocou príbehov, zatiaľ čo prví filozofi začali používať už metódy, ktoré boli viac analytické a pripomenali vedecký prístup, hoci pojem vedy ešte ako taký vtedy neexistoval. Tam sa učenci zapodievali rozlíšením medzi mýtos, čo by sme dnes približne označili ako príbehy a náboženské vysvetlenia sveta, a niečím, čo sa začínalo podobať na logos, teda analytickejší, systematický spôsob uvažovania, ktorý by sme dnes nazvali vedou. Filosofia, doslova láska k múdrosti, bola novým spôsobom, ako si začať vykladať svet. Keď najstarší filozofi používali toto slovo, mali v podstate na mysli akademické štúdium čohokoľvek. Čo by teoreticky mohlo zahrňať aj vyprážaný rezeň. Ale na prvých vzdelávacích inštitúciách západného sveta, napríklad Platónovej akadémii a jej rivalovi Aristotelovomu liceu, sa za filozofiu považovali aj matematika, biológia, fyzika, poézia, politológia a astronómia. Postupne však začali učenci vnímať tieto oblasti odlišne ako samostatné disciplíny. Štúdia, ktoré mali silné empirické základy, sa začali považovať za vedu, za hľadanie odpovedí, ale filozofia sa začala chápať viac ako spôsob myslenia o otázkach. O ťažkých otázkach. No a dnes, 2500 rokov potom, čo ich starí Gréci prvýkrát položili, filozofi tieto otázky stále milujú. Často sú to tie isté otázky a vôbec im neprekáže, že na tie možno nikdy nenájdú odpoveď. Takže aké sú tieto veľké otázky, ktoré filozofov fascinujú a zároveň metú už celé tisícročia? Jedna z nich, jedna z prvých by sa dala najlepšie vyjadriť slovami, aký je svet. Znie to síce jednoducho, však stačí sa predsa len porozhľadnúť okolo nás a takto, toto je svet. Ale filozofický prístup sa nezakladá len na pozorovaní. V tejto otázke sa skrývajú aj ďalšie, omnoho zložitejšie otázky. Keď sa filozof pýta, aký je svet, možno sa v skutočnosti pýta,
aká je podstata reality. Napríklad, je svet tvorený iba hmotou a energiou, alebo sa tu deje ešte niečo viac? A ak je to naozaj len hmota a energia, odkiaľ to všetko prišlo? Existuje Boh? A ak áno, aký je? Alebo aká? Alebo čo je to vlastne? A čo sa týka otázky o svete, môžeš sa pritom vlastne pýtať aj na seba samého, ako občana tohto sveta? Takže aký druh bytosti som? Mám dušu? Je na mne niečo nehmotné, čo prežije moju smrť? Všetky tieto otázky spadajú pod to, čo filozofi nazývajú metafyzika. Jeden z troch hlavných pilierov filozofie je to snaha pochopiť základnú povahu sveta, vesmíru a samotnej existencie. Ak by ti tieto otázky ale ešte nepripadali dosť náročné, ako študent filozofie narazíš aj na úplne inú množinu otázok, a to na také, ktoré sa zaoberajú tým, ako vôbec vieme odpovede na hociktorú z týchto vecí. Tento smer filozofie, ktorý by sme mohli nazvať vedenie o vedení, sa volá epistemológia. Doslova náuka o poznaní. Je to druhý hlavný pilier filozofie a pýta sa, je svet naozaj taký, ako si myslím, že je? Naozaj, je všetko, čo vidím, cítim, myslím a prežívam pravdivé? Ak nie, čo potom je vlastne pravda? A aký je najlepší spôsob, ako sa dopátrať pravdy? Je veda tým najlepším nástrojom? Alebo existujú aj jemnejšie, duchovnejšie cesty k pravde, také, ktorými veda nikdy nedokáže kráčať? Povedzme, že po dlhom hľadaní a kladení otázok si začneme vytvárať nejaké predstavy. Čo by mohla byť pravda? Ako potom zistím, či mám pravdu? Ako zistím, že či sa mýlim? Môžem si byť vôbec niečím istý? V tomto bode by som sa vôbec aj nečudoval, keby ste si pomysleli, som vôbec skutočný? Viem vôbec niečo? Áno, tieto otázky možno neznejú veľmi prakticky, ale existuje ešte ďalšia oblasť filozofie, ktorá pomáha usporiadať tvoje myslenie o tom, čo vlastne robíš, napríklad ako by si mal konať a čomu by si mal pripisovať zmysel. Nazýva sa teória hodnôt a zvyčajne sa delí na dve hlavné vetvy. Prvá z nich je etika, tu si určite už počul alebo počula. To je tá vec, o ktorej sa tvrdí, že ju politici nemajú a kresťania je majú na rozdávanie. Etika totiž nie je len súbor pravidiel, čo je správne a čo je nesprávne. Je to štúdium toho, ako by ľudia mali spolu žiť. Namiesto toho, aby sme len sedeli a súdili iných, etika kladie otázky ako by som mal žiť? Mám nejaký dôvod zaobchádzať s cudzými ľuďmi inak ako s tými, ktorých milujem? A čo ja sám? Dlhujem niečo sebe? Napríklad čo zvieratá alebo planéta Zem? A ak vôbec niekomu alebo niečo dlhujem, odkiaľ tieto záväzky pochádzajú? Kto to určil? V konečnom dôsledku, akýkoľvek systém, ktorý používaš na rozhodovanie o tom, čo je dobré alebo zlé správanie, vychádza z vašich hodnôt. Preto sa etika považuje za súčasť teórie hodnôt. Druhou vetvou teórie hodnôt však nie je otázka dobra, ale otázka krásy. Estetika je štúdium krásy a umenia. Pojem krásy sa spomína prakticky všade, od médií, cez rôzne umelecké školy až po kadernícke kurzy. Ale pre filozofov je estetika snahou pochopiť, čo je to krása a či vôbec existuje. Je súčasťou teórie hodnôt, pretože krása a umenie sú veci, ktoré si ceníme a hodnotíme. Mnohí ľudia, ktorí sa zaoberajú touto špecializáciou vlastne vetvou filozofie, sú nazývaní estetici a veria, že krása ako taká existuje nie ako niečo, čo je len subjektívne pekné, ale podľa nejakého vkusu jednotlivca, ale ako niečo objektívne pravdivé. A nakoniec je tu ešte jeden dôležitý aspekt filozofie, ktorý musíme spomenúť, pretože konečne nekladie otázky, ale pomáha nachádzať odpovede. Takže konečne máme tu odpovede. Tým aspektom je logika. Logika je pre filozofa ako skrinka na naradie. Obsahuje rôzne šrubováky, rôzne kladivá, rôzne mikroskopy a skúmavky, ktoré filozofi používajú, aby na svoje otázky odpovedali jasným a systematickým spôsobom. Logika je o uvažovaní, o vytváraní silných argumentov, ktoré nepodliehajú klamu, takzvaným logickým faulom, ktoré sú, ako sa už čoskoro dozviete v ďalšej epizóde, smrteľným nepriateľom filozofickej presnosti. Takže metafyzika, epistemológia, teória hodnôt, to všetko sa môže zdať abstraktné a vznášajúce sa niekde v oblakoch, ale nebojte sa, vy už filozofujete, možno ste si to len ešte neuvedomili. Filozofujete skoro v každom aspekte svojho života. Vždy, keď sa hádate s rodičmi, keď rozmýšľate, či máte ešte strácať nervy a zbytočne odpovedať na ten politický komentár, alebo keď sa rozhodujete, či si dáte ešte ďalšiu kocku čokolády, vždy vtedy filozofujete. Pretože rozmýšľate o svete a o svojom mieste v ňom. Zisťujete, čo si ceníte, prečo si to ceníte a čo s tým máte robiť. Takže tu je náš plán. Naučíme sa o hlavných oblastiach filozofie,
Budeme si klásť otázky a zvažovať možné odpovede a každý raz použijeme našu špeciálnu dvojkrokovú metódu. Čiže v prvom kroku skutočne sa pokúsime porozumieť. Nebudeme len súhlasiť so všetkými myšlenkami, ktoré vám predstavím, ani ja s nimi nebudem súhlasiť. Tu nejde o to. Cieľom je pochopiť danú myšlienku čo najtolerantnejšie, v najlepšom možnom svetle. V druhom kroku potom svoju predstavu podrobíte prísnej kritike, inými slovami budete sa snažiť rozbiť to, čo ste si mysleli, že viete o konkrétnom pohľade na svet. A túto dvojkrokovú metódu budete používať bez ohľadu na to, či s daným názorom súhlasíte alebo nie. No a prečo? Pretože iba vtedy, keď si poriadne preveríte, ako niektorí ľudia vnímajú svet, môžete sa sami rozhodnúť, či ich pohľad naozaj stojí za to prijať. A tým sa vlastne dostávame k poslednému bodu. Filozofia nie je bežný študijný odbor. Nebudem vás učiť množstvo faktov, kde úspech znamená, že si zapamätáte hromadu informácií. Úspech v tomto kurze znamená, že sa naučíte, ako premýšľať. Všetko, čo máme, sú otázky a všetko, čo máte vy, je váš mozog. Cieľom filozofie je, aby ste ho používali na hľadanie odpovedí, ktoré vám dávajú najväčší zmysel. Naučite sa, ako vytvárať argumenty, ktorými podporíte svoje myšlienky, aby ste vedeli vysvetliť, prečo si myslíte, že máte pravdu. A ak ste už niekedy boli na internete, tak viete, že to nie je silná stránka väčšiny ľudí. Aby ste to však dokázali, budete musieť porozumieť filozofickému uvažovaniu, nástrojom, ktoré používame na skúmanie tých najzamotavnejších otázok na svete a vlastne presne tam budeme smerovať, keď sa najbližšie stretneme.